No, takže čo nás tu čaká? Koňo mi tu behá. Jak je tu pekne. Páni. Nádhera. Tu budeme mať záhradu. Dúfam, že dneska nebude ni do otravovať a konečne si tú záhradku dokončím. Lebo to by bolo na figu, keby to tak není. Dneska máme klídeček. Tu spravíme záhradku, budeme mať veľa hranicu tého zopu. A kytičky mi tu rastú, to je jaká parada. Tak to si to tu pekne splanírujeme, lebo to by som to mal akože aj z motiku spraviť, z motiku nemám, tu si budem musieť vyrobiť. Takže ideme čo? Vyrobiť si motiku. Ale tu môj samopokľa. Tuto motiku moc nebudem, a čo potrebujeme na motiku? Kameň, všetko máme na to, ale nemáme one. Zase ty paličky. Toto nemám potrebovať. A čo máme potrebovať? Čo som ste paličky nemám? Paličky hľadáme, ukáž, dočkaj. To nikdy nevím, kde to... Aha, to dočkaj, to je udiť. Aha, však ja tu mám oný karampáč. Karampáč, motiku. Ideme tu motičku otestu, ukáž venku. Jako to máme venku? Ešte sa nám nesmýva. Dobre, takže to všetko stíhame. Zetrixko, nazdar! Nehovoril si, že tu nebudeš? Náhodou, kámo? Počkaj, ale dvere mám tu. Si na jeden kocku si tu. Nie. Ja ty nevím, bohumile, jak ja to mám ťahať. Toto som ako nepochopil ťa. Čo sa to tu akože stalo? Som na hoteli práve. No fasa! A v jakom hoteli? Shadows na najviac. Počkaj, ako myslíš čo? Tiene? Nechápem ťa teraz. Vyhľadenie tieňov. Minimálne, maximálne. Ja som to mal vypnuté. No, to som teraz zapol. A čo som ste... Ja jen tú kocečku som ste... Tu. Takto. Takto. Hej. Je v Tatrách. Kámo, išiel si do Tatera, nevíš, že si? Ty si aký frajer. Piekne. Začkaj, jak sme to tu. To čo tu mám, títo kocky? To prečo? Ja to tu ale nechcem, ja chcem nasadiť tú tónu. Tak to je o tom super. A ako... To čo mi to tu raší?
Neviem, netuším. A tu by sme chceli akože aj tu... Ja vím, to som si domyslel, len ešte furt nevím, jak to budem ťahať, víš? Či to nechám takto, pozdĺžne, alebo to spravím ja klasickú záhradu, že takto. Ja vím. No, už asi viem, ako. Už asi viem. Čo to zase rýpem s týmto? Dúfam, že ma nebude nikto otravovať. Chod spať. Kámo, nerozkazuj. Už som sa volá, čo naučil, čo treba v tejto hre. Pohodička, klideček, užívaj si Tatry, vôbec sa nevzrušuj. Ja tu dneska zemnedelčím. Tu čo len, kde mám posteľ? Ja nemám pri sebe posteľ. A tu je. A si sem nepôjdem? Túto noc spíme, ukáž. Á, fasa. Čak ja vím, zistil som. Počkaj, ja som sa stratil, by bola. Jej, sluníško. Ideme zebrať ten kýbel. Kvôli ktorému som pár razy zahučal. Ale tak bude parada. Inak počúvaj ma, založil som nový svet na 1.19. 1.19.2. A to budem propagovať, ten bude zahraničný kanál, jak som to aj chcel. Dneska som skúšal točiť 20 minút na to. Kde mám to ten kýbel? A to bude čiste len zahraničný kanál, bez oného. Bez kecania, čiste len gameplay. Len ma napadlo, rozmýšľam, reku, ty nemáš nikoho známeho? Čo by bol akože zahraničný oni? Za hranicami? Nemáš nikoho? Jej, creeper, Zeus, preč? Kámo. Lebo by to chcelo menšiu propagáciu, aby sa spropagoval ten kanál. Akože ja to vím spropagovať, ale reku, opýtam sa ťa, či náhodou nemáš. Lebo Minecraftové videá majú za hranicami milión... No čo nejdeš? Miliónové pozreťa. Ja mám vodu, nabral som vodu, konečne. Počkaj, ale... Evidentne ma ten múrik tuto bude asi srať. Nevadí. No dobre, neuchytíš. Nevyskúšaš, nevidíš, ne? Je veľa takých, čo nekecajú a majú one miliónové pozreťa. Nevyskúšaš, nevidíš. Tak ale... Bože. Ja to rozhodne skúsim. A je mi jedno, koľko času to bude trvať a ako. Jaj? Dobre, to som nevedel.
Koľko to ste ešte kýblov? Ešte jeden? Počkaj, stoja tá voda. To ti tu mám, ne? Hoza CZ-kové mužu na server. Díky za follow, môžeš, ale server nájdeš hore pod streamom, názov servera, keď klikneš na odkaz, na môj. Alebo ho nájdeš na Discord, musíš ísť cez Discord. Vyplniť prihlášku a zodpovedať pár otázok. A tam ti admini, buď ti to schvála, alebo nie. Každopádne veľa šťastia. Ešte dva kýble vody. Taká práce. Minimálne 5, ja je minimálne 5, tak. OK, dáme minimálne 5. Inak dneska som pozeral tie short videá. Ty kokso, ja neviem, čo sa tu deje, ale... Už je tam 10 000 pozretí za 2 dní. Čo ja som akože mimo z toho, to v živote som toľko nemal. Ešte to ste. Pána Boha, ešte dva. Hopla. Nie, není. Ja som to ne... Sorry, ti. Ja som to nenahrával cez telefon, ale cez oné, cez normálne, normálne, cez YouTube. A mi tam ukazuje hodinové pozreťa aj 50. Teda aspoň na troch videách mi to tak ukazuje. Ale tak nevadí, za dva nemám 50 sledovateľov. Môže byť. Čo som si pozeral dneska štatistiku. Za dva dní 50 followerov. Na onom, na YouTube. To ste mať pekné rovné všetko, čiže ešte koľko kýblov. To by mohlo už aj stačiť, nie? Ideme šadic. To zase musím okopať? Dobre, vyšľapkaj sa v kanáliku. Wow. Ja som si na zadnom vrku. Super. To však super, super, ne? Čo to? No dobre. Teraz by sme mohli zasadiť aj tekvišu, ne? Alebo... Ešte dáme jeden rad. Počkaj, ale to mám na koľko kocek? Jeden... Neviem, koľko tu mám kocek. Jeden, dva, tri... 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Tekvicu nesad nasad pšenicu. Prečo nemám sadiť tekvicu? Ja ste mluskať jaderka. Aj pšenicu mám takto nasadiť, aby tam bola voda. Či ako sa to sadí? Dneska budeme pracovať len na záhrade. Nežer to, čo nasadíš? Jej. Áno, dobre. Dobre, toto necháme takto. Idem sa vychrápať. A tu postel by som si mohol dať aj bližší, ne? OK. Kde ja mám postel ešte? No však ja som mal vás posteli. A, tu je. Dobre. Ide sľda. Koňo, ty nestraš. Počkaj, postel, kde už lahnem? Toto mi je zas čo? Na čo mi to je? Á, pekne. Super. Pri dverách posteľ. Ešte to ste vodu. Bože. Tá. Máme malo vody, máme malo vody. Musíme dať vácej. A o tom by som ste vysť troška sa motať po ostrove, už som sa dlho nebol motať. Dlho som neumrel. No tak. Vždy zabudnem. Odkiaľ to naberám? Vždy. Tady to zhora. Iné semienka na pšenicu získaš ty trvalý. Ja by som mal aj voľakú pšenicu ešte. Na onom. To je ako čo je toto? Máme tu záškodníka asi. Kaž to? No nevadí, nasrať, je to všetko hnedé. Je to všetko hnedé. Dobre, ideme pozrieť semínka, aké máme ešte. A tu. A pozrieme si one ize. Čo je toto? Upáva. Vyjde tulipán. Toto je čo? Koňo, ale tak už mi lezeš na nervy. Zavadzáš tu. Čo to máme? Pšenica. Tekvicové semienka. Stanovi prach. To je to vyhľadčo. Vedi
mám jak nasranej teraz. Ništ. Super. Toto som potreboval, aby sa mi to rozpalo. Toto tu dáme, pekné, všetko si to tu nachystáme. Pšenica bude raz v tieni, tak to som ti vágo zvedavý. Ale že fakt som na to zvedavý, jak to pôjde. No dobre, akože teraz by som zase ísť motať. Alebo... Ešte sa nejde motať. Sice mám tu čo vylepšovať. Vím, čo som stev. Viem. Koňo, ty si... Akože ten koň mi vážne mi tu vadí. Mal by som už konečne dostať ven. Počkaj, toto necháme tu teda. Tak čo je toto dvažobná bridlica? To nepotrebujeme teraz. Ani kocky nebudem potrebovať. Ideme na menšiu výpravu. Tak som zvedavý, čo tam nájdeme. Hruda zlata to tiež nepotrebujem. Máme kytičku tu máme. Dáme tuto.
Toto ma zaujíma, čo je. Čo určite potrebujem teraz, to akože využijem. Akože jak sme na tom. Nič moc. Nič moc. Vem si volať čo vykraftiť ešte. Lebo ideme na menšiu výpravičku. Ukáž. Potrebovať uhlie a piesok. Čiže teraz budeme potrebovať veľa piesku. A na čo budeme mať piesok? Na okna. Takže budeme potrebovať veľa piesku. Takže potrebujem si vyrobiť, čo si potrebujem vyrobiť. Au. Chceš back? OK. Postel si zebrať. Ty, základná výbava, postel si zebrať. Super. A tak, ja si ťa chcem zebrať. Dočkaj, stmýva sa, takže teraz momentálne asi nepôjdem nikde, ale musím ísť hen tam. Kámo. Tak si to uži. Ja idem momentálne na pláž za chvíľu. Bože. Momentálne idem za chvíľu na pláž, potrebujem natiažiť písek. Kámo, nevyrývaj, áno, nevyrývaj. Tak fajnovú žranicu. Ja som mal dneska kúsek pici a polevko. To bolo asi tak všetko. A zase máme deň. Dobre, ideme na ten písek, lebo by som tu rád spravil troška oknála. Toto všetko pôjde preč. Celá táto stena pôjde preč. Takže si spravíme výletík na pláž. Neviem, mám dovolenku, nezájem. A už aby som si robil starosti, ak sa majú moji kolegovci, to je akože kámo vôbec. Ale vypadá to, že tu mám voláko moc vody. S tým budem musieť voláčo spraviť. S tú vodičku. Momentálne, ale teraz ideme. Však ja mám písek kúsek od oného. Od svojej bejsky. Hen, vidíš? Tam prede mnou. To musím teraz všetko obchádzať, to je to. A to zastaví akože tú vodu? Počkaj, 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 ja som to chcel, odkiaľ začnem, odkiaľ, odkiaľ, odkiaľ. Ale to dobre vypadá, to teče z mojho kopca, kúkaj na to. Ja to má sa tu... Volado si to zabudovaný. Vercajch. Že vercajch. O ne. No ten. Craftingový stôl. Môžem ich osrať. Bez tak pondelek idem do roboty, takže asi to nerozmyslím.
Dúfam, že bude dosť písku stačiť. Neviem, koľko je jedna kocka skla, koľko písku to zežere. Čo som vykopal? Kámo, mne sa tu otvárať. Sme povolaní, môže byť si svička, alebo to musím robiť. Jú, kamarád. Tak to ani náhodou. To nehrozí, aby som len také volal, čo stalo. Ale ne, ti poviem, nezávidím tým opatrovateľkám, absolútne. Pískovec aj písek, super. 20 blokov. A uvidíme, koľko to dá. Na ten kúšťok. Verím aj pískovec, to je jedno, to sa zejde všetko. Všetko bude good. Koľko mám? Čo je toto? Pieskovec? Piesok, piesok potrebujem. Jako pieskovec neviem na čo mi bude, ale zaberem si ho. To je dobré, krompačov mám dosť. Ani nevím, čo sníma. A mám lopatu. A som myslel, že nemám. Dobre, dobre, dám na teba, to ťaž lopato teda. Pôjde to rýchlejší. Jasné. Jasné. Tu. Vyťažíme tu všetek písek. Čo ten merch? Fú, ja ti nevíš ani, absolútne netuším vôbec. Nevím, čo tam dať, absolútne. Či tam dať len obrázky, nápis voláky, alebo čo, netuším. No, však to je v poriadku, že mi ho vyspraví, lenže čo tam dám, ja nevím. Absolútne. Rozmýšľam, nad tým uvažujem. Čo víš? Tak pošli na Discord, keď víš. Či ti to schválim. Koľko to? No, to by mohlo stačiť. To by mohlo stačiť. Ukáž to dačka. No, tady je to. Ešte som to nespravil. Musím to namalovať. OK, kámo.
Tak namaluj, pošli na Discord, na schválenie a uvidíme, čo z toho bude. Ideme tady to, takto, fajnovo, tuto. A nejaká diskovca, ty koksa, ešte by som sa to s tým dneska aj akože motať po ostrove. Ukáž to, koho máme na serveri. Aj, aj jeden človíček. To je asi ten chalanisko, čo mi písal. Ukáž mapu. No počkaj, to zás nemôžeš, že spravíš Minecraft. Lebo za zoné, to sú autorské práva, kámo. Na to treba bacha. Na to je copyright, vieš? Späť do hry. Na to si treba dať pozor. Kebyže to v tom nádychu, áno. Lenže keď to bude priamo odkazovať na postavičky alebo takto, tak to smrdí prúserom. Čo som chcel robiť? Aj to sklo som chcel robiť. Juuu, ale čo toho máme? Veľa, veľa, veľa. To by smrdelo prúsero. OK, kámo. Nechám to na teba. Ale keď sa volá čo posere, tak to je prúser. Počkej, čo som chcel. Sklenený panel, ale je ten sklenenú kocku, nie panel. Ťaži diamanty, nejdem ťažiť diamanty, idem robiť sklo. Sklenený panel, ale nie ten sklenený panel. Som... Prečo sa tu hrabem do ryti? OK, to bude chvíľočku trvať. Takže... Pozrieme si tuto. Toto dáme sem, toto dáme sem, toto dáme sem. Prečo to by sa bolo čo pokazilo? Čo by som akože nerád? No tak uvidíme, nie? Kamene lazurit. Šťastie, tri hlavné ruky, teda sila útoku, rýchlosť útoku. Pekne, pekne, pekne. Čiže mi už netreba nič. Počkaj, tu som mal masovo ľadia ešte. Sa mi vypekajú, bežrať súrové.
Poďme sa pozrieť tuto, čo nájdeme. Oh, aj tu mám jamu. Ja tu mám všade jamy. A keď pôjdem tady to, nájdem voľakú dedinu. Tak idem pozrieť tú dedinu. Počkaj, počkaj, počkaj. Ja by som si mohol aj loďku vyrobiť. Nie, nebolo by to rýchlejšie. No tak, ale... ťažiť diamanty. A kde nájdem ťažiť diamanty? Pôjdem 10 km dole pod zem. Počkaj, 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 sa tu motá chvíľočku tuto. Ťažiť diamanty. A to by som si musel vyrobiť železný oný, ten bazmek, lebo však ho nemám. Čo pôjdeme dať to, takto. No, konečne koňo venku. Koňo, má slobodu, koňo. Dáme spať. Mám dar ovca. Ideme to tady to pozrieť, čeknúť tuto dole. To je moja baňa. Veľká baňa. Tam sa nedostane. Čo? To je ako čo bolo? Ako kámo? To si ty, alebo čo si, kto si? Hľadom mi tu lita. Počkaj, tu boli zombíci vo lade. Zás tu lítaš? Áno, zás tu lítaš. Blázen. Čo bolo? A tu budú diamanty, ideme ťažiť diamanty. Oho, dúra. Kámo.
Ja ne, som stev. Bože. Ty ostan venku. Počkaj, to bude stieť paličky a oné železné. Vždy zabudne, do kerej bení som to dal. Toto. Vidí. Isto tu ešte jeden. No. Čo máme po železnej rude. Toto si zaberem pre istotu ešte. Choďte do tej diery, tam kde som bol? Môžem to skúsiť, očka, tento kýbl nebudem potrebovať teraz. Dočkaj, mám to sklo hotové? Ten blbý kon sa tu prechádza. No, za chvíľku už aj sklo budeme mať hotové. Ešte by som si chcel dať vyťažiť. Že tada, vyťažíme si sklíčka dotykov. OK, ale ešte by to chcelo niečo. Ryťaž, tam, to som nechcel. To zase mi čo vyťaží toto? To som nechcel. Toto som chcel. Tu treba aj uhlie. Mám tu ešte uhlie. Uhlie. A ten pieskovec som dal kde? Hladký pieskovec si nepotrebujem. Kde som dal ten pieskovec? A dávaj, vypekaj, kámo, vypekaj. A si pôjdem robiť ben záškodnícku činnosť. Zase sa stmýva, takže chvíľočku počkáme, nepôjdeme nikde za tál. Budeme vypekať. Čo by sme tak ešte mohli spraviť, ale vím, že jedna ona asi stačiť nebude. A to spravíme celú fabriku.
Celá fabrika tu bude. Daj ešte jednu. Dobre. Dlažobný kameň. Dlažobného kameňa máme dosť. Dlažobného kameňa máme dosť. Ale ešte sa nám vypeká toto, ale máme jednu pec. Počkaj, počkaj, a to laboratórium, akože takto keď si to dám, hej, hej, tá zadná stena mi zmizne preč, táto stena pôjde preč. Tá bude celá presklená. Toto všetko pôjde preč. Ale toto bude jaké veľké? Kámo, tak to som vôbec nečakal, že toto bude takéto veľké. No nič, troška toto preorganizujeme. Počkaj, ale ono by to ste najprv to presvetlím, lebo zase mi tu budú spawnovať handy zelení oni. Čo by som akože nerád, aby to tu bolo. A ten blbý kon je venku. Čo už. Kaž máme tu usmažené. To sa nám ešte robí. Toto nemáme čo. Mohli by sme ísť spať, ne? Asi by to aj ostatní uvítali. Jo, teda do tej díry ideme ťažiť diamanty, no. To sa zvedaví, koľko rázy tu zaučím. Lebo by som sa tu chcel aj... Preč, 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 preč! Jú! Preč, preč, preč! Ty kokso! Žida! Umrel som, umrel som! Ešte, že to bolo tak blízko. Ešte, že to bolo tak blízko. Tak ale už. Odkal. Nevím. Ja tu mám aj takéto? Kámo. To má aj tunlíček taký fajnový. Dočkaj, tu by mal byť bolo aj ten môj tunel, čo som kopal. No, super. Ešte, že som si toľko oník spravil.
No pekne, meď tu ľahko nájdeš, ale keby si tu mal nájsť železo, alebo také voláčo, tak to tu nenájdeš. No super, a meď mi palla. Ale to sa mi ľúbi takáto jama. Viem tam ako je čo? Tam sa nemôžem ísť pozrieť? Asi nie. Počkaj, ale volá, čo som si zavodol zebrať. Volá, čo som si zabudol zobrať. Musím sa ísť preto vrátiť, lebo čo nebude dobré, takéto veci nebudú dobré. Ty kozy tu vypadajú na cintoríne, všade sa má fakla. Jedna fakla. Vlády nemám? Jednu? To mne sa nelúbiť takéto veci. Vôbec ne, vôbec, vôbec. Opa. Si to takto. Môžeme ísť zase ťažiť. Nie! Nie! Ja tu umrem! Jak sa odtiaľto dostanem? Čo, jak sa od tohoto dostanem? To bolo tesné. Mm.
No, tak toto už nikdy vácej zahúčať. Nikdy vácej. Tam som kopal. A tam je creeper. Nič pre mňa. A nájazdník. No, kde si? Máme upečené? Máme upečené, podívaj sa. Ešte dáme, vypekaj sa. Kde som to zás? Ale no tak. Máme to tam.
myslím, že môžeme sa vybrať asi do, dočkaj, do dediny som ste ísť. Alebo... Idem sa motať. Ideme sa motať. Uvidíme, čo nájdeme. Vieš, že keď pôjdem popri tejto rieke, že tam nájdem dedinu. Tak som zvedavý. Ide do hazlu. Teba tu nepotrebujem. Pekne. Tam je jaká dzúra, tam sa pôjdem pozrieť. Aha. Žbrílame tu. Uvidíme, kde nás táto riečka dostane. Kámo, to je jaká paradička. Podívaj sa. Aha, krabičky. Dobre, maso máme. A sklo? Dobre, tam teraz nepôjdeme asi mi do tej dediny. Kámo, ale to je aký veľký svet toto, aha. Sami láva. Ale no tak, však to sú schodíky len, čo robíš? Počkaj, ja som kde teraz? Dobre, idem do tej dediny. Aha, dobre, idem. Dobre, idem do tej dediny. Kámo, ale to je jaká paráda tuto. Zemínka sa zejdú. Zemínka sa zejdú. Jasné. To nemôžem? Prečo to nemôžem zebrať si lávo biony? Kúsek kmeňa. Ja by som si to mile rád zobral. Musím ešte od tej dediny pekne ďaleko. Opa. Kaže tu máme. A
A ešte naťažíme voláky ten písek, asi to možno zejde. Ale no tak to vážne. Ty vágo, kámo. Aha. No neviem, či by som tam chcel ísť. Podívaj sa na to. To je jaká paradička. Je ten nádherný svet. Normálne lutujem, že doteraz, že som nehral Minecraft, normálne to lutujem. Vlna aj maso, super. No aby som mi zvymetať jaskyne, aby som tam našiel volačo. Teda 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 však tu som bol! Máme maso. Dočka, ale chcel by som prasátka nachytať. Mám mrkvu pri sebe. Pôjdu na mrkvu. Vyskúšať to môžem, nie? Aha. No, ale už nemám. Ty pôjdeš tu se mnou? Jasné, vrch musí mi zežralo, ale se mnou asi nepôjdeš teraz, čo? Ah. Prasátko, mal by som si založiť farmu. Aj rybišky sú tu. Prečo som sa neusadil tuto blízko dediny? Sa začína stmívať. Mal by som sa ísť schovať. Ja ti dám. A ty si kto? Čo ti môžem spraviť? On ti spraví volá čo? Počko, ja idem preč, on ušol. To bolo čo? Nevím, ale evidentne som. Ty si kto? Čo to bolo? Čarodejník alebo dedinčan alebo čo to bolo? To není nič. To som nechcel ísť. Prešmejdíme domy. Či tu bola čo nenájdeme? Prečo tu nikto není? Si to je čo? Ovca.
Čo máte tuto? Prečo som sa neusadil tu? Všetko vám poberiem, nevadí. Potrebujem. Ja na svoju záhradu. Nože, jak tam dostane zvierence na svoju farmu? To by ma najviac zaujímalo. Tá dedina je veľká, takže no problémos, tebos. Ideme sa tu motkaňos, ešte tam, wow, týmto smerom asi. Ideme do toho hradu pozrieť. Vyčíňame v dedine. Super, to sa mi ľúbi. Aj tuto. Sklenený panel, aj ten sa mi bude hodiť. Padá mi to sem? Nie, čo je toto? Zemák som dostal. Semienka repy. Čo je toto? Stôl na výrobu šípov. Ten už mám, ale tak... Nikdy nevieš, čo sa ti môže zísť. Počkaj, čo je toto? Toto ti to nehám, to nebudem potrebovať. To si naťažíme, idem pozrieť do toho hradu. Počkaj, v tom dome som bol. V tom dome už som bol, idem pozrieť do toho hradu. Ja, ty ste zobchodovať. No tak. Šefci. Sorry, kámo, nebudem ja s tebou obchodovať. Ale toto si zeberem, čo tu máš. Prečo mu to nemôžem zebrať? Ale no tak. Zelené skla. Ale faklu si zeberem, tá sa mi zejde. Tak ale... A koľko domov je tu ešte? A čo to znamená? Veľa lútu. A to nebudem brať, to si radšej vyrobím. Nič zaujímavé tu nemáte, to čo je za dedinu? Na čo to zase mám? Ukáž, čo máš ty? Dobre, Ivaj, preč teba nestiem. Také veľké domy by sa oplatili skôr.
Kokso, jaké ložisko som našol? Aha. Práve som mal novú díru, nevadí. Čo tu nič není. To čo zviete, dočkaj, ešte tu je bol aký veľký dom. Sa mi bude hodiť fakle. Týmto smerom bola ísť. Mačka. Nemám rybu. Ups.
Prasátko. Kde je hrybiška? Ja. Jej. Pánuť. A zase. Vlci! Čo je? Sorry. Kde išiel ten pes? Tak ja mu dám maso, on sa na mňa vykašle. Super. Tento smer. Lepica. Wow, no i si dolám.
Kámo, to je jaká parádička, to sa mi normálne ľúbi. Ke zákutia som tu ponachádzal. A zás nejdem tady, kade by som mal ísť, ale tak nevadí. Volá sa to tu. Pokúkáme, prešmejdím ešte celý svet. Jama! Tam budú diamanty, všetko možné tam bude v tomto svete. Čo tu ešte nájdeme? To som zvedav. Žiadny nový recept? To mi je divné. Lebo zelí nie je tu dosť. Semínka som dostal voláke. Dobre, do záhradky. No tak. No recepty, super. Maso, vlna máme, semínka, fú, sa tu nalúčime toho. Všetkého možného. Tak ale... Ale no tak. Kde mám vlastne ísť? Čo tu nájdeme, respektíve nenájdeme? Páň, toľko písku.
Sí, vago. Dovolíte brát? No, evidentne korytnačku asi nie. Čo už, no, stalo sa. Si to tu obejdeme pekne takto. Páni, ale to je jaká paráda, nádhera. Je tam voľaký ostrov, čo na ňom môže byť? Ideme sa tam pozrieť. Tak ale to si robí srandu. Tak ja sa sem plahočím. A nič tu není? To je jak je možné? Čiže tam je voľačo červené. Ideme to skontrolírovať. Čo to je? Čo sa to tie červené srandy? Absolútne nechápem, čo to môže byť. Kde je písek? Neviem, volá, čo som našiel, neviem, čo to je. Čo som tu našiel? Ideme aj k tomu stromu, či čo je to? Nechápem, že ani z toho nepadá, čo to je? Muchotrávka. Na čo mi je muchotrávka?
Načo mi je uchotrávka? Budeme tu robiť voľakú alchymiu? Alebo nebudeme tu robiť voľakú alchymiu? Ty ale... Kámo, tak toto sa... Nie! Prečo? No, super. Výborne. Oh, láva, ty koks, jak to dobre vypadá.
Nemám ani postel, nemám nič. Sa dostať hore. Nemám na vás čas teraz.
sa dostanem na svoj ostrov, tak umrem. Čebe na dlho toto. Jak dlho pôjdeme ešte? Nemôže to ísť rýchlejší. Zapozrie na ten ostrov. Som zvedavý, čo tam je. Ďalšia muchotrávka je tam. No tak ale aspoň idem muchotrávky hľadať. Koľko muchotráviek, aha. Čo sa tým uchotila?
Ryby máme. Môžeme ísť putovať zás na náš ostrov. Kraviška. Kraviška.
Чао, красный Вильгельм. Momentálne som sa plahočil cez polku sveta. Lebo ma Creeper za toto. Ako čo myslíš tú hru? Nie. Zajtra sa jej budem venovať. Zabudol som na ňu. Ale podľa mňa to pôjde, keď znižím detaily. Lebo ja som si to dal na najvyššie, víš? Ale malo by to ísť. Jaj, plahočil som sa cez polku sveta teraz. No. Išiel creeper odzadu, nazbíral som si bylinky, ktoré ešte nemám. A došiel creeper a buchol mi za prdelu. Teraz musíme mám málo života, žiadne žrallo. Super. Všetko mám bejské. No vidíš, to super. Á, tam je vodník. Tu je vodník. Ja si pekne dočkám do rána, tuto v skríži. Vedajú, či sa bez újmy dostane do svojho hnízda. Chceš pomôcť? Nie, ja čakám na deň. Víš, čakám na deň. Pozri, tu sa vodník prechádza pode mnou. Čau, kámo! Tam zostane. A musím sa vyhnúť tmavým místami, inak som v ťahu. Neby bolo keby že deň. Idem ja vienkajškom. Tam je malá prav... Je podobno, že ma zbadá. Skúsim ho oklamať. A šmykaj. Koľko tu je stena? Aha, kúzlo. Ruka dostavie drahé koľka na tebe, no díky. Kúzlo sa stalo. Díky, kámo. Díky. Tak si hovoril, že si není na počítači, to robíš cez telefón. Nemám tu ani hovno, môžem si všetko vyrábať zase. Vieš, kde si zomrel? Dočka, jak ti poviem? A víš čo, kašli na to, tí veci, ja tak tam už nebudú. Bez tak som to mal len semínka a takéto sprostosti. Ale som došiel v obrnení, to je to. Nevadí, spravíme nové.
volie. Že by sa nemal? A máme ešte uhlie. Budeme musieť ísť naťažiť. Maso. Ešte, že som vyložil voné tie sklené tabule, lebo to by ma nasralo najviac. Ja vypekám ich tu pol hodinu a z toho. Kde som to mal? Ja si tu už budem musieť vážne spraviť porádek. Tam tu do Minecraft. Čekáme, dočka na to plnenie. 8. Kamarát, tak to ešte nedohľadne. To ne... neexist na draka ísť. To neexist. Ani, keď ti mám pravdu povedať, ani moc na draka neste. My zase to ste vychutnávať. Užívať si túto hru a robiť... A mať nervy, keď oné. Keď buchne volačo, alebo sa zesere. Adam Modrícek, díky za follow. Díky, díky, kámo, díky. Hlavne koho z veľkým zimným, prosím ťa, aby sa už doma. No však dobre, ale ja som mal tedy postel ze zebu a... No čo je? Vôbec ma doma neobnovilo to, prečo? To je ako keď si ďaleko od posteli, to ťa neobnoví. No, díky za ne, za lichotky. A tak ja si to nemyslím.
stačiť, alebo sem dám ešte za kýbel? Aha, takže takto za to ma to. Dobre, nevadí. Druhý raz je múdrejší. Ale čo som chcel, AI? Adam, ja viem. Mám tu parťáka, čo ma to učí hrať. Respektíve zachraňuje, keď umrem za každým. Tak ale ani z toho konca. Žralo by sme mali. Ale ešte by som chcel nasadiť aspoň. Sečkaj. Ako to, ako to, ako to dá. Nemôžem. Viem, to som zistil. Máme malo oných semínek. Ešte to máme. Tekvise, nepotrebujem tekvise, ja to som... Ešte idem sadiť. Nevadí, pohode, môže byť, na všetko sa dá zvyknúť. Ale no tak, tu mám malo semínek. Nice. Nevadí. Ajč. Do toho ja sa Adam Modrisek, do toho sa ja nepletem. Chleba nepečej. Ale kde to furt ešte vypekám? Ty vago. Makaj, makaj. Rozkaz, pane, jak povíš. Ja kúpim od teba hlinu. Je ako troška blbý návrh, keď máš hliny všade kopu. No, dovar sa už. Mm.
Hneď som tu, pauzička za chvíľu. Zajtra v pondelok bude skúšobný stream na YouTube. Na mojom YouTube bude skúšobný stream. Adam Odrisek. Keď bude merch, tak není problém, lenže zatiaľ ešte merch. Momentálne ani návrhy sú není. Takže chvíľačku to ešte potrvá, kým bude merč. Ale doriť ja už príľubu mám. Aaaa, máme ho, ne? A sme krásnej fešák. Dočkaj, ja som stiel tú pšenicu, čo to vôbec? Kámo, na tým ani nerozmýšľaj, že tu buchneš. Očuješ? Ani nerozmýšľaj nad tým, no čo... Čo ste spraviť? Išiel preč. Dobre. Ako sa to? Jak sa robí chleba? Je takto, tak to už potom ano. Máme to, máme to. Kovacký stôl udiareň. Udiareň, ideme si spraviť udiareň. Ale čo nemáme? Seker. Sekerku nemáme, sekerku je. Už máme sekerku. Nie! Ale už vážne toto.
Zasraný creeper, musel mi tam buchnúť. Ináčo. Na čo mi je udiareň? Na čo by mi bolo? Vyslúžila by to skôr. Vyslí sa peče jídlo. Áno! No, myslím, že takto treba nebude. Zatál. No nič. To je ako keď máš udiare, nemôžeš kovy? Lebo ja mám dve pece. A tak to je jedno. Ideme pozrieť našu záhradku. Záhradku. Jak na dívaj sa, jak na to tu. Potrebujem semínka. Dá mi to veľa semínek. Dá mi to 6 semínek. A semínek mi to nedá? Čo mi to nedáva, tie semínek? Však to mi došlo, že tam nemôžem robiť kovy.
Hej, mám kosti. Poláke. Sakra, všade sama mrkva. Všade kopu mrkvy mám. Mám plné životy, čiže teraz to jesť nemusím. Štyridsaťdva mrkvišek. Máme 32 mrkviček. To si necháme pri sebe, aby sme mali čo žrať. Udica. Dubová. Toto je na čo? Čo sa dá z toho spraviť? Hej, a to mám čas, tak to nemusím naháňať. Zavri sa. Žiadne semienka, nič? Páne, nič nepadá. A, konečne. Len ostan tam, kde si. Yeah.
Ja chcem si kúpiť herné sluchátka. Nemám na ne love. A mne sa neľúbo také veľké sluchátka na ušach. Daj vace semínek. Nebuď grlák, zelín je tu všade dosť. Výplata z úradu práce málo, že áno. Kámo. Ty, aby ti dali volačo. Nie, hrozí, radšej ťa budú hnať do roboty, než by ti tento smradlavý štát mal platiť za vlačo. Opa. Opa, dáme tady to, dáme. Počkaj. Už by to malo byť OK. No, konečne máme kopu. Pšenicí, či čo je to? Jasné. Ale víš, čo ma natralo najviac, keď som umrel? Že som bol na hríbovom ostrove, našiel som tam hríby a chcel som zistiť, že na čo sú. Muchotrávka obyčajne a potom také muchotrávkové kravy tam lítali i behali. Ale ja som si to chcel osvetliť tuto. No, dobre. Žranica nerastie. Semínka dáme za to, sem mám tu bordel, ideme sa pustiť do stavania. No, tkal to steme. No, takže tu nemôžem. A môžem, čo by som nemohol. Na tom hríbovom ostrove? Ale, to vážne? Čo tam prosím ťa robíš, ak tam nič není? Čo ti fúka? Počkaj, mal by som si tu akože... Toto by som chcel celé otvoriť. Aj to otvoríme. Áno. Lebo ja som tam zablúdil náhodou, však jak som sa spávnul na spávne,
Tak reku, pôjdem, vyberem sa peši, či trafím na svoj ostrov, ne? A pozerám, že čo to tam je. Idem, vyšplhám sa, hríbový ostrov, všade hríby. Ja som ste vedel, na čo tie hríby sú. Rýbo spravíš polievku, však ja. Aj mi také voláčo napadlo, že polievku, ale ja si chcem nasadiť na svojom ostrove. Mi to zatalo. Wow, kocka v lufte. Mizni! Kámo, akurát tu sa musíš motať teraz. Ja nemám čas na teba. Mizni, nemám čas na teba. No, byte, prečo? A hen ten býbas mi tam prečo beha? No nič, kámo. Randista. Prečo si mám dať na hlavu tekvicu? Ja si nedám na hlavu tekvicu. Poď sem. Kámo. Vypadni od toho skla. No to víš. No. Vyzni. No, už je preč.
Tam buď. Fuj, ale to je jaký nechutný zvuk. Ale že to je jaký vážne nechutný zvuk. Fuj. Nemám málo skla. Á, mám ešte. Dobre. Pam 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 pam. Dostávaš ocenie bez Minecraft Play, hej, od koho? Od koho, prosím ťa?
Roberta Fica, no. Bo môžeš mu povedať, že nech má Boza na tom, na tom najsamhlbšom míste. Za chvíľu to tu bude fenomenálne vyzerať, som sa rozhodol. Počkaj, ešte toto dáme do prdele. Vidíš, čo tu neotravuješ? A môžem kľude stavať, nie je tu len, keď si tu takú lítaš, ako oný veterán. Kotlebu. Ešte lepší, kámo, ešte lepší. Matovič a Harabin. No, kámo, čo máš dneska z politiku, prosím ťa? Kokso, podívaj sa na to. Podívaj sa na to. Ako by si volil, ja teba, fú, kámo. Ja by som nevolil nikoho, ani som v živote na voľbách nebol. Ani sa nechystám, ale že vôbec. Tu máme troška na figu. Krásne, Vilém, díky. Mal by si zaujať politickú stranu Minecraft, no. Ha. Politickú stranu. A kto by ju volil? Deti do 8 rokov? To by sme dopálili celý na, celá naša strana. Čo robím? Kocka sa tam zabugovala. Kurňajst.
Kocka mi tu tancuje. Kávaš filmy? Občas. Bola, kedy som pozerával, ale teraz momentálne ma to akože nebaví. Ty kokso, ja to tam nedám. Jaký žáner, to je jedno. Čo je dobré a čo sa dá kúkať, to je najlepšie. Keď je to voláka sračka, ani len to nezapnem. Prečo? Co? Ale! Čo som to dal takto? A nohy si dolám. Koľko sa to jak vypadá? Toto jak vypadá? SpongeBob je film, no to som videl. SpongeBob. To vážne? No nič. Prdele. A Zetrix, to si v Tatrách z rodinu, alebo ako? Už keď sa ma pýtaš blbé otázky, opýtam sa ja blbú otázku. Step sister, hej, áno, dúfam, že máte oddelené izby. Kurník, no easy dolám. Že ja tam nevylezem. Nie, pozri, kde je. Preč, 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 preč. Rozdrapilo ho odjedu. Dobre, porádečku, ja som nič nepovedal.
Už nemáme. Mám ešte písek. Nemám písek už. Svetilko nádeje. Pekný balkón. Na balkón som sa ešte ani nedostal. Ale musím ho očakovať z diaľky. Jak to vyzíra. Lebo mám takého blbého tušáka, že dlhú životnosť ten barák, keď tam bude sklo, nebude mať. Kúkaj na to, pozri. Som ja architekt, ty kokso, kúkaj na to, kúkaj na to. Zajtra to spravím screen. Architekt jak hovado. To nemôže takto zostať. Vôbec. A to kde mám tú diskovcu? Však tam není už. To nemôže takto ostať. Čo si? A nádhera, ne? Nádhera to bolo. Môžem ísť projektovať budovy. A nohy si dolám, ty. Mám tak. Môžem ísť projektovať budovy. Ide sa opravovať. Dobre to bude. Pokiaľ mi to creeper nerozcápe.
No. Tak to bude zaujímavé ešte. Creeper. Nedá sa proti nemu spraviť žiadna ochrana, že aby mi sem nechodili. Lebo je to tam krásne, díky. Ale aby som to nemusel potom opravovať. Podívaj sa na tú nádheru, jak nám to tu raší. Ty kočky. Jaké kočky? Ja tu nemám kočky. Ja to vím, ale že mne creeper kočku odbuchol. Aj psa. A stihol ich obidvoch naraz, to neviem, jak sa mu podarilo. Chudáci, opýtaj sa Zetrixa. Romantika aj jak vyšitá. No dobro, čo sme chceli robiť tu? Podívaj sa na to. Podívaj sa na to. Už som tu 3 hodiny. Super. Chce vypadať divne. Dajte mi volať do dverov otvoru. To vypadá sakramensky divne. To nie je moc. Kaž mi toto. Kde som to? Čo je toto? Nožnice. Na čo sú mi nožnice? Toto je čo? Hodiny. Na čo sú mi hodiny? Ale toto by sa mi hodilo. Kompas. Kompas. Redstoneový prach.
Redstoneový prach mám. Ale že kde zas? Tu je. Ideme si vyrobiť hodiny a kompas. Čarovania. Čumox. Ja aj pauzička, oči, musím sa ísť. Nie!
Jaké romány sú toto? Nebíhať sa väčšie. No čo? To je na čo? Kompas, na čo mi je kompas? Takže mi je na hovno? Kompas, na čo som si ho vyrobil? A hodiny sú tu na čo? To bolo. Čo sa sleduje na noc. Takže tie hodiny sú tam úplne zbytočné, hej? Ale nevadí, máme zlato. Koksi, ja tu mám neskutočný bordel. Ja tu mám nevytavenú meď ešte, ideme taviť. Áno, zebral som si ju, áno. No, videl som tu volačo. Co za nemám uhlí, aby som mohol robiť na dvoch pecách. Uhla nemám teda. Dúfam, že to bude stačiť. A ten kompas si tu teda necháme, ten sa možno zíde. Ten sa možno zíde, chalaň. Ideme pozrieť našu úrodu.
A, super.
Nie, ešte som to neskúšal. Je udiť sa do vytí. No však ja mám udicu. Dobre, sami neste, na dneska to zapichneme.